Čo zbudol, to sme grávať známu ďalšie videa a dneska si ukážeme jednu aplikáciu. Tak, Berťane, chceš počuť direkt? Smrdíš. To je úžasné. Ale moja som neistá. Dobre. A teraz ty mi povedz direkt, nie? No fajn, tak poďte mi to. Takže je to vlastne takáto aplikácia, máte tam všelijaké rôzne. A to je najlepšia sauna. Dobre, fajn. Ticho. A je tam najlepšia hudba. Áno, je tam najpopulárne. Dobre. Fajn. Táto aplikácia sa volá, že MLG Airhorn. Máte tam proste všelijaké tie proste všelijaké hlášky, čo ľudia používajú, napríklad aj že sakra. Sorry, ale padá mi kamera. Hej, Berťanek, chceš počuť rekt? Nepovedz mi ty rekt, povedz mi nejaký rekt. Máš holú mapku. Ale fajn. Ale napríklad je tu napríklad aj Ale čakaj toto. Počkaj. Je tu aj viete, čo máte v GTAčku, keď zomrete? Vastet. Alebo Damn, son, where'd you find this? RIP. Alebo The Great. neviem, či počujete. Počujete? I have crippling depression. Co to je? Sparta. Sparta! Čo mám dať? Áno, toto. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Papa. No tak Berťanek sa s vami lúči. Ja vám ešte voči ukážem. Alebo je tu aj fajn, prečo táto aplikácia je úplne úžasná, ja ho budem používať vo videách. Alebo chcete vidieť niečo? Počkaj, takto je to lepšie. Fajn, robím to na Berťankovom mobile. Tak, táto aplikácia je úplne úžasná a tak. A nakoniec vám poviem rekt. Tí, čo ma nekúkajte, máte hroznú smolu. Fajn, tak ja sa s vami lúčim, čus bus autobus. Čaute.